Čaute, čaute, vás zdravím. A pripravila som sa, vidíte, kamera nastavená, nachystaná, príborničky, takisto košiček s farbami pripravený. Komu sa páči košiček, tak vám môžem povedať, že ešte mám milión, trilión, kakelión nápadov, čo všetko sa dá z pedigu, zošeny, z pásky. A ešte takéto koše, aj väčšie koše upliesť. A v tomto čase nám aj bežia inšpirácie na kurz s vypletaným dnom, štvorcový košík. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím hobby, ktoré lieči telo aj dušu. A naučím ťa pliesť košíky z pedigu v pohodli tvojho domova, ak si budeš chcieť túto pedigovú cestu skrátiť. No a ráno som dala príspevok, kde som dala fotky, že idem si tieto príborničky malovať, lebo ideme do Telerána s Hankou v pondelok. Prvý vstup má byť 6.10 a druhý vstup má byť 7.10 alebo 6.15, tuším, prvý vstup a 7.10, druhý, nejak tak nám volali odtiaľ asi z produkcie. No a tam sa rozhodla, že idem aspoň teda malovať tieto príborničky a že si ich idem pripraviť. No a teraz idem prehodiť kameru na túto a idem to urobiť takto zaživa. Ak ma vidíte, počujete, dajte mi prosím buď like, alebo napíšte. Juliška, teba už vidím, že píšeš. Ahoj Katarinka, krásny deň. Ďakujem Juliška, čau. No a ešte vy, ktorí ste dostali e-mail, že máte teraz ešte výhodnú ponuku na online kurz vypletaný štvorcový košík, vypletané dno, tak dnes o polnoci končí táto výnimočná ponuka, výnimočná akcia. Anička, čau. Super, Hanka, vidím. Dobre, díky, díky. A už som vám ani neposielala nejaké informácie ďalšie, lebo podľa mňa, ak ste ešte zaváhali, ešte rozmýšľate nad zakúpením, tak cena je najnižšia, akú som kedy dala za takýto online kurz, tak mi len môžete napísať do e-mailu, čo vám v tom kurze chýba, alebo čo som vám nenapísala, čo by ste potrebovali vedieť, počuť, aby som vám mohla na to odpovedať, aby ste sa mohli ešte do polnoci rozhodnúť a zúčastniť sa tohoto kurzu. Ako tomu hovorí Veronika Mankovecká, že to bude vždy, je to vždy kultúrny zážitok. Tak ako nasmejeme sa, zabavíme sa, na konci máme košičky v rukách krásne. Takže je to super, super kurz. Dobre, ja idem znovu do nastavenia. Ešte v tomto slnku musím hľadať myš a idem to prepnúť na kameru, na stôl a uvidím, jak to pôjde. A malo by to ísť. A? No pánečku, ja som akože úplne dovi dopo. Dobre, toto si dám na bok. No napíšte mi, ktorú farbu dám prvú. Či dám túto takúto rúžovkastu, alebo či mám dať túto žltú, alebo či dám túto zelenú, alebo či túto modrú. A ešte máme takú oranžovú. Idem ešte zobrať. Rozmýšľam aj ja, že ktoré farby by som mohla dať. Aj fialovú mám, aj žúžovú, aj oranžovú a ešte iná žltá, taká pastelová. Daj zelenú, Juliška. Miluška, ahoj, pekný deň aj tebe. Dobre, Juliška napísala zelenú, poďme do zelenej, takže týchto páčikov dáme na bok.
Napače. Jaj, teším sa, keď môžem takto dýkať. Farba je taká rečia, je to akrylová farba. A som to tam tak naliala a nemám väčší štetec, lebo som nechala na firme štetce. Tak som si bola teraz kúpiť takéto troška tenšie. Ale ak máte doma valček a budete mať ešte košiček takto v demonte, tak si môžete najprv tie košičky povalčekovať, teda valčekom namalovať a potom si ich môžete zlepiť. Ak by náhodou boli tie dierky na spodku troška väčšie, tak ak by ste mali nejaké piliny alebo niečo, s čím by sa nejaký prach, s čím by sa to dalo to lepidlo zmiešať, tak môžete a môžete si urobiť, môžete si to tak zapevniť lepšie. No a čo sa týka príborníkov, tak príborníky sú ozaj veľmi vďačná téma, čo sa týka pletenia košikov z pedigu, lebo pletieš podľa formy, máš vlastne tento kríž ako formu, vieš si to ľahšie opliesť. Dobre, jedna strana je. Ja na toto malovanie príborníka používam akrylové farby. Môžeš použiť aj tie Magicolor, Magicolor sa to píše, ale tie potom musíš zalakovať. Tie sú vodou riediteľné a v podstate sú potom keď sú v styku s vodou, tak ti môžu pustiť farbu, čo nie je celkom ako žiaduce, aby si mala zababrané ruky, keď pôjdeš chytať ten príborník do rúk, treba, že niečo v ňom chceš preniesť, alebo príbor bol by mokrý, tak to nebude celkom vhodné, keď sa ti zababre. Píšte do komentárov otázky, ak niečo chcete vedieť a ja vám budem odpovedať, len ja to potom chvíľočku položím a odpoviem, aby som sa lepšie prizerala, lebo nakoľko svieti slnečko, tak sa trošička ťažšie orientuje opticky v tom počítači. Mám tu aj misku s vodou, takže aj do misky s vodou si namačam. A ak by si mala náhodou tieto akrylové farby, že vidíš, že sa tu od toho štecia robia také čiarky, tak potom ešte tie čiarky môžeš jemne prebehnúť šmírglom. A keď to prebehne šmírglom, tak sa to tam zarovná, zastrie. Tuto sa mi pustil trošička chlop zo šteca. Vidíš, tuto mám chlopy zo šteca, aj to potom je dobre vybrať. Ja ich potom ponatieram, pôjdem do bazéna a keď to dobre zaschne, tak to potom môžem opliesť. Na to dno môžete dať aj viacej vrstiev, pretože do toho dna vám budú stekať rôzne tá voda z príborov. Napríklad, ak budete mať, ak tam dáte mokré tie príbory. Takže to dno môže byť natreté aj dvakrát, aj viackrát. Môže a nemusí. Tak to si ťa chytím a lepšie mi to je, keď si tak viac namačam. Vieročka Bilská, kedy budeš v Teleráne? Vieročka,
V pondelok teraz 19. od 7. od 6.15 a dva vstupy budú 6.15 a 7.10, tak nejak po hodine bude druhý vstup. Ale akože tam budeme pletkať, motkať, lebo to bude vonku, takže to bude, budeme asi, uvidíme, jak budeme v tých záberoch. Ale akože rozhovory a také niečo bude v týchto dvoch časových rozpetiach, nám povedali. No a toto je ten väčší príborník a vy, ktorí máte radi pletenie príborníkov, alebo teda máte veľa dopytu, dajme tomu, na príborníky, tak ozaj príborník je veľmi vďačný aj ako darček, aj na ceruzky, aj na príbory, aj na štetce, aj na kefy, ako v kúpeľni trebárs. Takže ono sa to volá tak ako familiárne, že príborník, ale naozaj sa to dá použiť. Aj jedna pani mi raz hovorila, že ona to chce do obchodu, ako na pult, a že do toho si dáva tie zubné kefky také bio, také tie nejaké ekologické. Takže udržia tieto príborníky aj väčšie veci, aj ťažšie veci. A tam už si ich len ozaj doladíš podľa interiéru, že kam si ich budeš dávať, čo sa farby týka, takže môžeš mať do detských izieb takýto zelený trebárs na ceruzky, že teda to je také veselé. My sme teraz darovali hnedý Melírovi príborníček. No, tieto chlopky. Asi keď je nový štetec, tak kým sa vymaluje. No a ja som zastancom, že keď napríklad je takto jednofarebný stred, takýto pekný, tak môže byť trebárs celý vypletený len prírodným pedigom, alebo ak je dno urobené tak, že keď dáš jeden prúd farebný, tak ti ten vzor vytvorí špirálu. A tá špirála by napríklad v tomto príborníku mohla byť zelená. Ten jeden prútik môže byť zelený tejto farby, aká je táto, alebo o odtieň blečia, o odtieň tmavšia, môže to byť tá zelená lesná. Ale všetko podľa oka, podľa pocitu, že priložíš si k tomu ten prút a povieš si, páči sa mi to. Mne sa napríklad už stalo, že som aj rozpletala, že som niečo plietla farebne, nejak som to skombinovala. A potom sa mi stalo, že aha, toto mi, nejak mi to nepasuje do oka. A chytila som to a rozplietla som to. Lebo potrebuješ sa cítiť aj dobre, keď to robíš, keď to pletieš, že aby si bola stotožnená s tým, čo robíš. Aby to liečilo tú dušu aj to telo. Telo to lieči, keď mi píšete, že jemnú motoriku vám to pomohlo vytrénovať, potrénovať. Dušu, keď máme nejaké problémy, starosti alebo nejakú tú chorobu a počas nej, že dievčatá boli čo.
mali bolavý chrbát, ležali v posteli, ale prihlásili sa ku mne na kurz, síce neplietli počas kurzu, ale hovorili, že tá energia, ktorá z toho ide a tá radosť toho pletenia, že sa tešili zároveň s tými dievčatami, ktoré plietli a potom následne pridávali tie svoje košičky a plus potom neskôr dodatočne, keď už vládali pliesť, tak začali pliesť aj oni podľa toho návodu, lebo ten návod tam zostal v tej skupine. Takže je to potom návod navždy, pokiaľ si na Facebooku. Nakoľko som nemala možnosť, ja som si asi na firme zabudla, ale nie asi, ale určite, ja som toto chcela robiť na firme, ale teda mi to nevyšlo, tak som si zobrala príborníky domov, no ale nemám širší štetec, lebo mávam taký široký. A tým širším sa to robí oveľa lepšie, keď má širší, mekšie tie štetečky, lebo potom ti neostávajú také mapy. Ale v konečnom dôsledku vám poviem také malé verejné tajomstvo, že ľudia, ktorí nevedia pliesť košičky, tak oni, to len my vidíme tie niektoré drobné chybičky, keď tam urobíme nejakú drobotinku, niečom sa pomýlime alebo niečo nevieme robiť, niečo nevieme urobiť a niečo opletieme alebo sa pomýlime a neurobíme pre dva za jedna, ale niektorý riadok sa nám podarí pred jedna za jedna a potom pokračujeme ďalej a je tam chybička. Tí ľudia, ktorí vám povedia, je aký krásny košík a upletieš aj mne taký, tak vy väčšinou, čo počúvam od dievčat skupine Pediga kurzy s Rybiškou, tak mi povedia, no ale je tam taká chyba. A ja hovorím, nehovorte o chybách, oni to nevedia. Oni nevedia, že tam je nejaká chybička a to nie je ani že chybička, ale proste je to taký košiček. Ten košiček je taký, aký je. Je krásny, lebo ste ho robili s radosťou, cítili ste sa dobre, keď ste ho plietli a to je hlavné, najhlavnejšie na takomto tvorení, že keď niečo robíš, aby si sa pritom cítila príjemne, aby si cítila radosť, že tvoríš, lebo toto sa myslím, že nedá, že niekto ide tvoriť aj nasrdený. Proste ideš tvoriť a tešíš sa, máš dobrú náladu, že je, idem konečne niečo vytvoriť. Pozri, tuto mám také, že z tej farby také silnejšie, hrubšie, že taký okraj, tak ja potom nechám toto dobre zaschnúť, chytím šmirgel, z tejto strany to šmirglom vyrovnám, dám dole a potom to len mierne s tým štecom zatriem a pekne dám preč tie skoky. Dobre, uschnuté, tu si uschnutý. Nakoľko svieti slnečko, tak už to dosť rýchlo to schne. Ak máte vy nejaké nápady, ktoré by nám pomohli, že ako takýto príborníček si namalovať, napíšte do komentárov, poteším sa a určite to pomôže niekomu inému. Samozrejme, na začiatku som hovorila, že to môžeš robiť v demonte, keď je to len na plocho, na stole. A ak to máš na plocho, tak to chytíš a pobehaš to valčekom, proste, keď to máš tak položené. A valčekom si to prebehneš oveľa rýchlejšie ako takýmto pidlikaním malovacím, ale aj toto má niečo do seba. Aj to je
príjemné sa pohrať. No, nechám zaschnúť túto prvú vrstvu. Ja idem zatiaľ do bazéna. Nech to dobre zaschne. Potom budem natierať ďalší. A keď budú... Pôjdem asi, že príborník bazén a... A už som tu. A pomalujem, porobím a potom zase pridám obrázky alebo video. Počkajte, si prečítam. Hanka, príborník, prvý. Počkaj, ja musím teda trošička si otočiť počítač do tieňa, alebo fakt to nevidím. Príborník, prvý vstup. Ja v pondelok, áno, v pondelok. Prvý vstup 6.15 a druhý 7.10. Aha, a ja som to hovorila opačne. Dobre. Takže 6.15, 7.10. Dobre, Hanička, díky. Hej, tak ideme. Dobre, super. No, dobre. Takže vy, ktorí ste boli v minikurze na kruhové vypletané dno, vám som poslala e-maily, možno ešte pošlem dneska e-mail, že ešte do dnešnej polnoci máte šancu ho získať za najnižšiu cenu, ako kedy som dala na tieto online kurzy, pretože je leto, je to taká fajnová letná príjemná cena a naučíš sa tam vypletať ten základný kríž, naučíš sa, ako si založiť ten základný kríž a teda potom vypletať. Naučíš sa tam, ako keď vypletieš to dno, čo je rúbo, čo je líco, potom ako prejdeš do steny košíka, ako si vlastne zafixuješ najprv tie pruty, potom ako prejdeš do steny košíka. Urobíme si jeden nový vzor a ukončíme takou troška inou rámovou uzávierkou. Takže myslím si, že, jak hovorí Veronika, že bude to výborný kultúrny zážitok pre nás všetky. Zatiaľ sa majte krásne a do pletenia, do opalovania, do kúpania sa a do krásnych dní. Čaute. Ešte musím nájsť tú myšku, že kde ju mám, aby som vypla. Čaute.